Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným.
Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Buď mi skalným útočišťom, miestom, kde sa môžem skryť v čase súžení. Ty si moja nádej, sila i ochrana, preto chválim ťa. Buď mi skalným útočišťom, miestom, kde sa môžem skryť v čase súžení. Ty si moja nádej, sila i ochrana, preto chválim ťa. Za zvukom hudby budem jasať a spievať z celej duše, že si ma zachránil. Za zvukom hudby budem jasať a spievať z celej duše, že si ma zachránil. Buď mi skalným útočišťom, miestom, kde sa môžem skryť v čase súžení. Ty si moja nádej, sila i ochrana, preto chválim ťa. Za zvukom hudby budem jasať a spievať z celej duše, že si ma zachránil. Za zvukom hudby budem jasať a spievať z celej duše, že si ma zachránil, že si ma zachránil. Že si ma zachránil, že si ma zachránil. Ja neprestávam dúfať, teba oslavovať, tvoje vznešené meno vzývať, môj kráľ. Neprestávam dúfať, teba oslavovať, tvoje vznešené meno vzývať, môj kráľ. Neprestávam dúfať, teba oslavovať, tvoje vznešené meno
Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Ako sa máte? Dobre sa máte? Zdraví ste, silní ste, odhodlaní ste. Dúfam, že všetko v poriadku. Vítajte. Môžeme sa pomodliť. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Najväčšia love story je tvoja láska k nám, je tvoja Eucharistia, je to, ako si zostal tu na zemi s nami a pre nás. Na príhovor svätého Michala Archaniela, prítomnosťou Olgy a Majky a Jarmilky a 18-20 ďalších, čo sa pozerajú, ti teraz ďakujem, Svätý Boh a Pán Ježiš Kristus, môj majster, za to, že aj keď ľudia debatujú, či naozaj Peter napísal prvý Petrov list, že nám ukazuješ moc svojho ducha, či cez pseudoautorov alebo originálnych autorov, aby sme mohli vnútorne a žiť s tým, čo sa dneska čítalo v prvom čítaní, že nás nečaká boj s pozemskými mocnosťami, ale s nebeskými a s duchovnými a že každý deň je boj o našu myseľ, o naše srdce, o to, komu patríme a ku komu prináležíme. Ďakujem ti za to, čo robíš pre nás a v nás. Dôverujem ti, potrebujem ťa, ľúbim ťa. Ježiš, zmiluj sa nado mnou, daj mi svoju silu do srdca, pomôž mi vysvetľovať písmo v tvojom duchu, ktorý je všeobecný, po grécky katolícky. Požehnaj našu cirkev, požehnaj nášho pápeža, požehnaj kresťanov celého sveta, prenasledovaných aj tých, ktorí túžia po sviatostiach a nemajú k ním teraz prístup. Sláva ti, Pane, sláva ti nadovšetko a nad všetkých, nech je tvoj svätý duch plný slobody a vnútornej radosti s nami teraz. Si dôležitý, potrebujeme ťa, Pane. Chválime ťa, Pane Ježišu Kriste. Anna Hašková, na veky amen, Matúš Magara, staroslovenčina pre grékokatolíkov, zatiaľ. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak ahojte, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky. Amen. Ako sa máte? Dobre sa máte? Dúfam, verím. Sme tu všetci a tí, ktorí tu nie sme, tak tu budeme neskôr, ne? Som veľmi rád, že ste s nami, všetci si pekne zatlieskame. Nepočujeme sa, počujeme sa. Nemáme zvuky. To je sila. Nevadí, pozdravím ešte ostatných. Anna Hašková, Gabika Hašková,
Jana Hrnčiarová, Matúš Magera, Otília Ferenčiková, Ivanka Slaštenová, Janka Hrnčiarová, Olga Ružičková, Silencium Marika Pančíková, Miriam Olšiaková, Kristína Belová, nepočujem nikto, Mária Fizeľová. Silno sme tlieskali, až sa vypol zvuk. Už dobre, áno, výborne, ďakujeme. Ideme na to, ideme od začiatku. Svätý Konštantín, Cyril a Metod, oradujte za nás obidvaja. Alenka Kubaliaková. Poďme na to. Peter, apoštol Ježiša Krista, vyvoleným, čo sú ako cudzinci v diaspore v Ponte, Galácii, Kapadócii, Ázii a Bitínii, ktorých Boh Otec vopred poznal a duchom posvetil, aby boli poslušní a pokropení krvou Ježiša Krista. Milosť vám a pokoj v hojnosti. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás vo svojom veľkom milosrdenstve vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre neporušiteľné, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo. Ono sa uchováva pre vás v nebi. Vás Božia moc vierou chráni pre spásu, ktorá je pripravená zjaviť sa v poslednom čase. Preto sa radujete, hoci sa teraz, ak treba, trochu aj rmúčite pre rozličné skúšky, aby vám vaša vyskúšaná viera, omnoho vzácnejšia ako pominuteľné zlato, ktoré sa tiež skúša ohňom, bola na chválu, slávu a česť, vtedy, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Vy ho milujete, hoci ste ho nevideli. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte a jasáte nevýslovnou radosťou plnou slávy, že dosahujete cieľ svojej viery, spásu duší. Túto spásu hľadali a skúmali proroci, ktorí prorokovali o milosti pripravenej pre vás. Skúmali, na ktorý čas a na aké okolnosti ukazuje Kristov duch, ktorý bol v nich, keď vopred svedčilo o Kristových utrpeniach a o sláve, ktorá po nich nasledovala. A bolo im zjavené, že nie sebe, ale vám poslúžili tým, čo vám teraz zvestujú hlásatelia Evanielia v Duchu Svetom, zoslanom z neba, na čo túžia hľadieť aj anjeli. Preto si prepášte bedrá mysle, buďte triezvi a celú svoju nádej upríte na milosť, ktorú dostanete, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Ako poslušné deti, neprispôsobujte sa takým žiadostiam, ako keď ste boli v nevedomosti, ale ako svätý je ten, ktorý vás povolal, buďte aj vy svätí vo všetkom svojom počínaní. Veď je napísané, buďte svätí, lebo ja som svätý. A keď ako otca vzývate toho, ktorý súdi bez nadržania osobám, každého podľa jeho skutkov, žite v bázni v čase svojho pobytu na zemi. Veď viete, že zo svojho márneho spôsobu života, zdedeného po otcoch, boli ste vykúpení nie porušiteľným striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou Krista, bezúhodného a nepoškvrneného baránka. On bol vopred vyhliadnutý ešte pred stvorením sveta. Zjavil sa však až v posledných časoch kvôli vám, čo skrze neho veríte v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dal mu slávu, aby sa vaša viera a nádej upínali na Boha. Poslušnosťou pravde ste si očistili duše, aby ste mali bratskú lásku bez pokrytectva. Preto sa zo srdca navzájom vrúcne milujte. Veď ste sa znovu zrodili nie z porušiteľného semena, ale z neporušiteľného, Božím slovom, živým a večným. Lebo každé telo je ako tráva a všetka jeho sláva ako kvet trávy. Tráva uschne, kvet odpadne, ale Pánovo slovo trvá na veky. A to je to slovo, ktoré sa vám zvestovalo. List je určený maloázijským cirkvám, ktoré pozakladal najmä apoštol Pavol na prvej a druhej misijnej ceste. Názov v diaspore nemá tu ten istý význam ako u Jakuba, kde ide o kresťanov zo židovstva.
Tu sa rozmejú kresťania roztrúsení vo svete a väčšina z nich pravdepodobne pochádzala z pohanstva. Naša spása sa zakladá na večnom rozhodnutí Boha Otca. V čase sa však uskutočňuje milosťou Ducha Svätého, ktorý je nám daný zásluhou vykupiteľského diela Ježiša Krista. Vo vzletnom rytmickom chválospeve apoštol velebí trojjediného Boha za milosť vykúpenia spásy. Vyzdvihuje silu a dôležitosť kresťanskej viery a nádeje i to, ako sa k večnej spáse máme boriť cez mnohé ťažkosti a trápenia. Napriek utrpeniu nemajú veriaci od Kristovho vzkriesenia všetky dôvody na radosť, lebo po A Kristus je blízko, po B spása je najcennejšia hodnota, po C je zaručená, po D proroci ju vopred predpovedali pre kresťanskú budúcnosť. Zjavenie Ježiša Krista je jeho príchod na konci čias. Starozákonní proroci predpovedali naše vykúpenie, ktoré uskutočnil Boh v dejinách. Náš pozemský život je len dočasným pobytom v cudzine, je púťou do nebeskej vlasti. Sestrušky a bratruškovia, mucinky a ťuťuľkovia, milovaní moji drahí fárnici a ostatní sledovatelia, poslucháči, poslucháčky a iné áčky, vala šťanky a vala šťania a ostatní prišelci a sledujúci. Čo vás zaujalo? Čo vás zaujalo? Neviem, mám to rozostreté, ostré, mám to dostatočné, neviem. Každopádne takto to asi nechám. Nech sa deje, čo sa má. Takže áno, Sväté písmo. 1. Petrov list, myslím, že naozaj akože konštituuje a skladá sa z pozdravu a z požehnania a z vyzdvihnutia kresťanskej komunity. Neskôr v liste sa bude písať o vyhnanstve na tomto svete, o takej dichotómii ducha a tela, o prenasledovaní, o poslušnosti a politickým autoritám, vrátane Rímskej ríše a podobne. Otília hovorí, preto sa zo srdca navzájom milujte. Ďakujem, Otília, že ste zdieľali mimochodom tento príspevok. Každopádne, áno, ja som sa tiež dostal k tejto pasáži, zo srdca sa navzájom milujte. A je tam napísané, ako ste napísali, prečo. Je tam napísané preto. Poprosím vás, keď budete hovoriť o nejakom verši, zadajte číslo toho verša. Lebo aj keď budeme mať, dúfam, jedného dňa biblické hodiny naživo, teda spoločne, tak budem veľmi rád, keď tam budeme počuť najskôr, ktorý verš, aby sa všetci poslucháči a sledovatelia vedeli pozrieť, teda diváci, na ten konkrétny verš. Už ste napísali viacerí rôzne veci, budeme sa venovať postupne. Keď ste napísali 1, 6, 2, 6 a podobne, treba vyjadriť aj svoju myšlienku. Takže pôjdeme postupne. Otília najprv napísala veľmi správne, preto sa zo srdca navzájom milujte. Ono je to v 22. A mňa fascinuje, že je tam napísané tá prvá časť. Teda v prvom rade si uvedomme, že existuje pravda, ktorá je stelesnená, pretože pravda má meno. Ježiš je pravda, lebo on o sebe povedal, ja som cesta, pravda a život. A potom existuje pravda o nás. Tá samotná pravda o nás znamená, že sme, akí sme, s našimi chybami a aj hriechmi. A teraz vezmite si, že my sa podriadíme pravde. Najskôr priznáme pred sebou a pred Bohom a potom aj pred ľuďmi, ako Pavol neskôr uznal, aký sme. Čo všetko sme robili. Ľahké drogy, sexuálne zvrátenosti, nenávisť, nadávky, neodpustenie, hnev a ohováranie, závislosti, rôzne. To všetko, čo sa týkalo našej minulosti alebo nášho predchádzajúceho spôsobu života, kým sme nestretli Ježiša, to všetko nás môže povýšiť a definovať ako ľudí, ktorí našli záchranu u Krista. Totiž niekto vošiel do nášho života,
pravda o nás samých, ktorú sme my nepoznali, len sme si mysleli, že sme definovaní svojimi hriechmi, zrazu Ježiš ako pravda vstúpil do môjho života a zachránil ma. Takže najskôr, keď sa ľudia nájdú v pravde o sebe a v pravde o Ježišovi, tak ich duše sa očistia. Všimnite si tú postupnosť. Poslušnosťou, v prvom rade, toto je to najťažšie. Myslím, že najviac budem bojovať v každej farnosti, nech budem kdekoľvek, s poslušnosťou. Pretože poslušnosť, keď to má byť poslušnosť Kristovi, aj Kristovi cez kňaza, potrebuje byť absolútna. Teda potrebuje byť tá poslušnosť absolútna. A poslušnosť svätej pravde o mne a o Ježišovi sa mi očistí duša. Teda ja už nebudem potrebovať výčitky alebo pokánie, pretože už som cez to pokánie prešiel. A keď už príjmem svätú pravdu o mne samom cez Ježiša, tak vtedy môžem mať s druhými ľuďmi, ktorí zažili taký istý očistný proces, dokonalú lásku bez pokrytectva. Pokrytectvo by znamenalo, že sa cítim lepší od ostatných, viac hriešný, menej hriešný a že budem súdiť tých druhých na základe toho, akú mali minulosť a predchádzajúci život. Ale keď sme stretli Ježiša, tak už máme bratskú lásku bez pokrytectva, lebo si uvedomíme, že pápežom počnúc po pani upratovačku na materskej škole, jednoducho, alebo posledného bezdomovca, kde si na ulici, máme všetci ľudia rovnakú dôstojnosť a my sme všetci na jednej lodi, či som farár, alebo malé decko v škôlke, či som pápež, biskup, alebo bežný veriaci ateista, satanista. My sme bratia a sestry, ktorí keď prejdeme očistným procesom poslušnosti pravde, už nepotrebujeme mať navzájom žiadnu pokryteckú lásku, len také, že no však sme kresťania, hej, všetci sa ľubinkajme a znášajme sa navzájom. A hneď potom nasleduje to, čo napísala teda Otília, že preto sa zo srdca navzájom vrúcne milujte. Zo srdca, navzájom a vrúcne. Všetky tie tri adjektíva, alebo teda slova si všimnime, pretože potrebujeme to robiť z hĺbky duše a to sa dá len vtedy, keď ja sám som prešiel nejakým procesom. To je zo srdca. Navzájom znamená, že bez tých druhých ľudí neexistuje cirkev a všetci museli prejsť tým, čím som prešiel ja, aj keď iným spôsobom, ale cez jednu pravdu, ktorou je Ježiš. A potom sa môžeme milovať vrúcne. Teda nie len tak, že áno, dobre, sme kresťania, pokrstení, všetci sme bratia a sestry, bla bla bla, kumba, ja, zaspievajme si Hakuna Matata, pochytajme sa za ruky. Nie. Jednoducho my sme na jednej lodi. Ty si ako ja som ako ty, som hriešnik a potrebujem Ježiša, potrebujem Pána. Takže toľko k tomu, čo napísala Otília. Ja sa fakt snažím nastaviť tú kameru na niečo ostrejšie, ale už potrebujem, aby mi prišli tie nové veci, ktoré som objednal, len nejako nechodia za tejto krízy. Každopádne, áno. To bolo ono. Pôjdem postupne a myslím, že budeme mať o čom hovoriť na celú hodinu. A hneď potom napísala Marika Pančíková 8. V 8 máme napísané: vy ho milujete, hoci ste ho nevideli. A myslím, že s týmto sa vie stotožniť množstvo ľudí v dnešnej dobe, kresťanov, aj vás, pozorovateľov, sledovateľov, divákov, ktorí si viete predstaviť, čo to znamená, že dokážete spoznať osobu Krista vo svojom srdci a vo svojej mysli takým živým spôsobom, že ho dokážete úprimne a možno niektorí aj nad vlastné rodinné vzťahy milovať, aj keď ste ho nevideli fyzicky. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte a jasáte nevýslovnou radosťou plnou slávy. To znamená, že my, keď sme spoznali živého Krista, tak to je taká viera, nielen kognitívna, že si povieme v hlave, že veríme, ale ona nám spôsobuje takú vnútornú radosť a oslavu, že to je Bohu na slávu. A nás tá radosť z
príslušnosti Ježišovi posvecuje. Ona nám dáva Božie požehnanie a milosť Boha máme ako prítomného vo svojom živote vtedy, keď zažívame takú vieru, ktorej sa radujeme, lebo vtedy je živá. Vtedy sa napájame na Neho. Ďalej. Majka Fízeľová napísala 6. Preto sa radujete, hoci sa teraz, ak treba, trochu aj rmútite pre rozličné skúšky. Moje logopedické R nevie dostatočne vysloviť slovo rmútite, ale snažím sa. Každopádne áno, Peter dobre vie, že byť kresťanom neznamená byť iba ako slniečko na hnoji, neustále vyškerený a šťastný a nadšený a rozjarený a tak, ale že máme jednoducho slabé chvíle a smutné nálady, ale pritom hovorí, že my máme čosi, čo presahuje pozemské starosti takým spôsobom, že žiadna z pozemských starostí, vrátane hnusnej zákernej choroby alebo smrti detí, príbuzných alebo smrteľné diagnózy, tie najhoršie veci, ktoré si viete predstaviť na svete, nikdy nebudú mať schopnosť dotknúť sa toho, čo mi dáva prítomnosť Krista v mojom živote. Olga Ružičková napísala hneď potom verš 2. List je napísaný pre tých, ktorých Boh Otec vopred poznal a duchom posvetil, aby boli poslušní a pokropení krvou Ježiša Krista. Milosť vám a pokoj v hojnosti. V tomto verši je naozaj, by sa dalo hovoriť možno 3/4 hodinu len o tomto samotnom verši. Ale čo to tu znamená je, že my, ktorí sme uverili v Krista, keď veríme v dokonalého vševediaceho Boha, tak chápeme, že on dopredu vedel, že my budeme veriť. To znamená nie len, že dopredu vedel, že toto je riadny macher, ale on nám dal tú milosť, on nás posvetil svojim svätým duchom, aby sme mohli mať ten dar viery. Áno, my sme boli duchom posvetení, vopred predpoznaní, aby sme boli poslušný, všimnite si, to slovo sa tu opakuje druhýkrát v tejto kapitole, poslušný tomu, čo chce Boh, áno, a pokropený krvou Ježiša Krista. Áno. Teda to, čo mi dal Ježiš, ja si neviem zaslúžiť. To, čo mi dal Ježiš, je nenahraditeľné. Moja duša, môj život ako veriaceho je pokropený krvou Ježiša. Ja som poznačený tým, že niekto druhý, Boh v ľudskom tele, sa musel obetovať za mňa, aby som ja mohol byť zachránený. Všimnite si, ako je to na homy vzdialené od bežného chápania toho, ako sa do neba dostaneme, za to, že budeme dobrí a budeme robiť dobré skutky. Keď takto učíme aj deti, že musíš byť dobrý, aby si išiel do nebička, dajte si pozor, do nejakých 3 rokov to možno zaberá 5, ale potom už nie. My sme pokropení Ježišovou krvou. A my sme verní Ježišovej krvi práve preto. A potom ešte dôležitejšie je to, čo je za dvojbodkou. Milosť vám a pokoj v hojnosti. Bratia a sestry, pozrite sa na tie slova. To je niečo, čo my ako kresťania akoby zabúdame, aké je to dôležité. Že existuje istá milosť. A milosti existuje veľa, môžete si to vygoogliť, je celá veda o tom. Ale existuje milosť pomáhajúca, milosť posvedzujúca, áno, milosť sprevádzajúca. A každá z nich má svoje atribúty a vlastnosti, ktoré sa v našom živote majú odzrkadľovať. A síce môžeme, keď sme napríklad v hriechu, prísť o posvedzujúcu milosť, že môžeme robiť navyše skutky Božie v našom živote, ale keď sme v akomkoľvek hriechu, stále s nami, keď zostávame v srdci veriaci, zostáva napríklad milosť posilňujúca alebo sprevádzajúca. Boh nás chce priviesť naspäť ku sebe samému v plnosti, v dokonalosti. Takže tá Božia milosť nám prináša, keď je v plnosti, keď je aj posvedzujúca, tak tá milosť nám prináša pokoj vnútorný, lebo vieme, že spolupracujeme s Oteckom, ktorý má všetko pod palcom. Všetko pod palcom. A Pavol praje poslucháčom a čitateľom, aby mali tento pokoj z milosti Božej v hojnosti.
Takže to odpovedalo, myslím, aj Olge, aj Ivanke Slašťanovej. A potom Anička Holá napísala, že 4. Tak sa pozrieme na 4. Pre neporušiteľné, všimnite si, toto slovo neporušiteľné dedičstvo, ktoré máme dostať v nebi, znamená, že ono nie je neporušené, ale nič ho nemôže porušiť. Nič ho nemôže porušiť. Žiadna kríza, koronakríza, žiadna štátna kríza, žiadny štátny systém, ani zriadenie politické nemôže dedičstvo, ktoré dostávame cez Ježiša, porušiť. Nie je neporušené, ani nikdy porušené nebude. Ono je neporušiteľné. To dedičstvo je nepoškvrnené a to dedičstvo je nevednúce. A teraz si všimnite, akým spôsobom reagujú niektorí kresťania, ktorí sa pozerajú aj na hoaxy na internete a čipovanie do nosa a podobné veci, ktoré nás určite v piatok čakajú. Ja som sa vo Valašske nahlásil na dobrovoľníctvo, pretože aj na testovanie, lebo v tejto komunite ma nemali ako spoznať, tak som mienil ísť slúžiť, ale všimol som si a uvedomil som si, že som sa zapísal úplne náhodou, lebo ja som si myslel, že máme zavolať na obecný úrad vtedy, keď sa chceme nahlásiť na testovanie, ale oni mi zavolali, že pán Trojan, zdravím vás, vy ste sa nahlásili na dobrovoľníctvo, na testovanie a ja hovorím, že ja som si myslel, že som sa nahlásil na testovanie, ale v poriadku, jasne, prídem pomôcť. A ako mám poslúžiť tejto komunite, keď už si nemôžem odslúžiť omše? A vtedy začali, že ja hovorím s farárom, prepáčte, hovorím, prečo sa ospravedlňujete, však každý z nás potrebujeme niečo urobiť. A tu je napísané, že naše dedičstvo od Boha je neporušiteľné, nepoškvrnené a nevednúce. Ale niektorí kresťania namiesto toho, aby zreli ako víno, zrejú aj v tejto kríze ako mlieko a je z nich acitko. A potom ako máme chcieť chodiť do kostola a milovať Krista, keď sú tam ľudia, okrem toho, že majú milión vrások na tvári, s takýmito ksichtami. Hej, a ja nikoho neposudzujem, ale vezmite si, keď tam nenájdeme šťastných, uvoľnených, nadšených, odhodlaných, srdcom pripútaných ku Kristovi ľudí a budeme tam vidieť len posudzovania, zamračenia, nafúkanosť a biedu a trápenie a zvednuté duše. Potom ako tam chceme prilákať vnúčika a vnúčku, ktorí majú radi party a my vyzeráme, ako keby už naše dedičstvo dávno zvedlo a bolo poškvrnené a porušené. Prepáčte, som sa trošku rozohnil. Toto dedičstvo sa pre nás uchováva v nebi a my sa na neho potrebujeme napojiť už tu na zemi. Poďme ďalej. Ivka, to je teraz riadne aktuálne tá 6, o tom sme už hovorili. Radujte sa, aj keď sa teraz trošku rmútite. Myslím, že práve teraz sme to adresovali, že Matúš? Marika Pančíková, pred tými ľuďmi treba mlieko prikryť, aby neskyslo. Môže byť, no na druhej strane za takými ľuďmi vnútorne skormútenými by Kristus prišiel. A my keď prídeme do kostola a vidíme tam takých ľudí, našou úlohou je ich milovať a žehnať im a nie súdiť. Na druhej strane niekedy dostať sa cez tú zhrubnutú hrošiu kožu zatrpnutých kresťanov, že ako to je smutné oči, bledé líčka, proste taká katolíčka, tak je to trošku ťažké dostať sa cestou. Idem dál. Dvojke vraj duchom nás posvetil. Duchom nás posvetil. Jednoznačne, vidíte, toto je niečo z mimo nás a my máme v sebe časť Ježišovho ducha. 18:19. Veď viete, že zo svojho márneho spôsobu života zdedeného po otcoch, píše Marika. Teda áno, nejde len o to, že nejakí naši ockovia sú hriešni, hej, ale žijeme vo svete, ktorý v sebe nesie dedičstvo otcov. A nehovoríme o tom kresťanskom dedičstve otcov, ktoré nám Pán má zachovať. Ale hovoríme o materiálnom a telesnom spôsobe života. A aj keď tomu podliehame všetci, vy, ja, my sme zdedili
po otcoch isté spôsoby posúdenia, hnevu, strachu, ohovárania, závisti a podobne. A my sme ale z tohto starého spôsobu života boli vykúpení nie striebrom a zlatom, ale drahou krvou Krista, ktorý je bezúhonný a nepoškvrnený. To znamená, že naozaj Boh si zobral ľudské telo, aby mohol so svojím duchom, ktorý ma vnútorne premieňa, prebývať vo mne, zišiel z neba, obetoval seba, aby som ja našiel v živote taký princíp, takú osobu, nie vec, nie filozofiu, nie nejaký smer, myšlienkový prúd, ale aby som stretol osobu, ktorá je dnes živá ako kedykoľvek predtým a prenikla do tohto sveta materiálne, keď sa narodila v tele, to je Ježiš, keď sa s ním stretnem takým spôsobom, o akom sa píše tu, tak ja budem vykúpený. Pozrite sa, my sme boli vykúpení z toho spôsobu života, že ja už nemusím vlastne sa vrácať k starým spôsobom hriechu a zlyhaní, keď sa stretnem s Kristom živým. My sme boli vykúpení jeho krvou. Čiže my by sme si mali dať také cvičenie, že si zoberieme do ruky kríž a budeme sa na neho pozerať a budeme si vravieť a pripomínať všetky naše chyby a hriechy. A teraz si spomenieme na tú starú vec, ktorú nám vravel už nejeden kazateľ, že na kríži sú pribité všetky naše hriechy. A na kríži sú pribité všetky naše hriechy. A začnem tam si spomínať a vidieť. Začnem tam vidieť všetkých tých ľudí, ktorým som ublížil. Všetky tých ľudí, ktorých som zneužil, využil. Všetky tie hriechy, ktoré som spravil, každú nadávku, každú vinu. A predstavím si, že to na tom kríži visí a dovtedy to budem robiť a opakovať, možno aj nahlas hovoriť. Všetky moje hriechy sú na tomto kríži, kým nezačnem revať, kým si neuvedomím, čo to vlastne Peter tu v 18. a v 19. píše. Že my sme boli vykúpení zo starého spôsobu života drahou Ježišovou krvou. A máme na to žiť nový život s Ježišovým duchom v srdci tu na tejto zemi. A Olga a Majka píšu, že treba trošku ducha a príde radosť a pokoj. Správne. Paľko Marko píše 25. Ale Pánovo slovo trvá na veky a to je to slovo, ktoré sa vám zvestovalo. Slovo má naozaj moc premieňať celý svet. Všimnite si, Ježišové slovo nebolo zachytené, kým žil na tejto zemi na papieri. Ale Ježiš je večné Božie slovo. A to je jedna z vecí taká zaujímavá, že on niečo povedal a dodnes sa odráža to slovo od všetkých stien a múrov a duší a ľudských uší a hlav a žiadny filozof žiadnej doby a žiadna múdrosť a žiadne slovo a nič, čo sa v histórii ľudstva od stvorenia vesmíru povedalo, sa neopakuje tak toľkokrát a nepozná sa tak dobre a nevracia sa naspäť znova recyklované a čisté a sveté a mocné natoľko ako Kristovo slovo. On stačí, že povedal niečo a zmenilo to kolobeh, históriu ľudstva až po koniec sveta. No neuveriteľné. Lenže tá 25, ako píše Paľko Marko, a sa začína v 24, kde je napísané, že každé telo je ako tráva a všetká jeho sláva ako kvet trávy. Tráva usne, kvet odpadne. Teda akúkoľvek rozkoš zažívame v tele, akékoľvek knihy čítame, do akejkoľvek ezoteriky sa pustíme, akékoľvek básne, poéziu či prózu čítame, čokoľvek nás vo filozofii zaujalo alebo dokonca zmenilo, bledne a nemá žiadnu moc a silu v porovnaní s tým, čo robí Pánovo slovo, ktoré trvá na veky. A my si potrebujeme uvedomiť, že to, čo nám farári a cirkev dávajú zadarmo, je niečo tak vzácne, že sa to nedá vyvážiť peniazmi. Tým v Rimavskej Sobote bola ruská pani liečiteľka, ktorá za nejakých 500 eur vás polonahého postavila do rohu miestnosti, aby na vás hádzala vajcia
že by ste mali vyčistené energetické toky a ľudia za ňou chodili a platili, pretože to bolo drahé, tak to určite musí za niečo stáť a niečo to robiť musí. To, čo dostávame zadarmo, a to je Kristova sveta, obeta na kríži, sprítomnená na oltári, zhmotnená v Božom slove, sa musí dávať zadarmo, lebo keby sme predali všetkých ľudí na svete a všetok majetok, a keby sme celú zem s každým atómom matérie zhodnotili do peňažnej hodnoty, keby sme mali miliard eur, tak sa nedá vyčísliť to, čo dostávame zadarmo. Fú, ale som dobrý kazateľ. Nie, každopádne, poďme ďalej. 17 a 16 sa tu ešte často opakujú. Janka Hrnčiarová a Anička Hola napísali 17. A keď ako otca s veľkým ovšimnime si, vzývate toho, ktorý súdi bez nadržania osobám, teda pred Pánom Bohom, či sme veľkí, či sme malí, tak sme ľudia. Sme jeho decká a potrebujeme poznať, milovať a zachovávať jeho zákon. Teda Pán Boh nesúdi podľa nadržania osobám, každého podľa jeho skutkov. Čiže keďže veríme, že Boh je takýto spravodlivý a dokonalý, žite v bázni v čase svojho pobytu na zemi. A myslím si, že toto je niečo, čo svojho času sa ma pýtala istá slečna z Bystrej, to bolo v 2011, keď hovorila o tom, že ona nechápe, ako to môže cirkev žiadať, alebo Biblia hovoriť o tom, že Boha sa máme báť. A jednoznačne to pravda je. Pretože tu nejde o strach taký, že chceme újsť, ale o bázeň. A skutočná bázeň je čosi nádherné. Skutočná bázeň vychádza z takého vzťahu s človekom, že mám strach mu ublížiť, mám k nemu tak obrovskú úctu. Áno, že z lásky a rešpektu a osobnej odovzdanosti tej bytosti druhej robím všetko, len aby ten človek, tá duša, tá osoba, ten Boh bol šťastný. A takýmto spôsobom máme žiť v čase pobytu na zemi. Že Pán Boh je tak ohromný, vesmírom neobsiahnutelný. Pán Boh, keby sa zmestil do môjho rozumu, už to nemôže byť Boh. Takže Boh tak prevyšuje všetko, čo viem a všetko, čím som. A pritom ma osobne miluje. Keď si toto uvedomím, tu na zemi budem žiť úplne inak ako doteraz. Budem musieť byť novým človekom, ktorý je neustále ako ohromený Božou existenciou a prítomnosťou. Ideme ďalej. Nekonečná úcta k Božej veľkosti je bázeň. Pekné. Prichádza pokoj, radosť, láska a je to nemenné. A Kristýna Belová píše a stále aktuálne. Reálne. A myslím, že som adresoval tie veci, ktoré ste napísali v komentároch a môžeme v tom pokračovať, keď napíšete, čo vás zaujalo. Ale nemusíte len písať čísla, aby som sa vyjadroval. Kľudne povedzte svoju myšlienku a ja ju prečítam. Všetko, čo máme od neho, píše Janka Hrnčiarová. Samozrejme. Sme stvorení. Sme stvorení. 13. Iný ti prepáše bedrá a povedie ťa, kam nechceš. Či tak nejak sa o tom píše, má to nejaký súvis s týmto veršom? Preto si prepášte bedrá mysle. Nie, nemá.
To, čo potrebujeme vedieť, je, že Židia, keď nosili aj dlhší odev alebo tuniky a keď chceli vyraziť na cestu alebo bežať, tak si prepásali bedrá, to znamená, že si zdvihli ten svoj odev trochu vyššie a prepásali si ho, aby sa nepotkli a aby mohli bežať. A keď hovorí Ježiš Petrovi, keď si bol mladší, sám si sa prepásal, to znamenalo, že Peter sa rozhodol ako každý mladý človek, že idem kde chcem, kedy chcem a budem si robiť, čo chcem. A potom, keď povedal, keď budeš starší, iný ťa prepáše a povedie, kam nechceš, to bolo o tom, že keď bude slúžiť cirkvi, tak bude sluhom všetkých a neskôr sa dostane do súženia pre evanjelium a bude musieť ísť na smrť. A keď Peter hovorí v tomto 13. verši, aby sme si prepásali bedrá mysle, tak on aluduje práve na tú bežnú životnú skúsenosť ľudí s dlhými tunikami, že si potrebujú zdvihnúť trochu vyššie tú tuniku a prepásať sa, aby mali ľahší pohyb. A tá 13. skôr súvisí s tým, čo sa vyššie písalo, že dnešná doba s koronakrízou a hoaxami a kadejakými inými vecami na nás tak útočí, že aby sme sa neustále radovali, ako sa píše v šeske a podobne. Prepásať si bedrá mysle znamená, že máme byť v každej chvíli ostražití. Že máme vedieť reflektovať to, čo sa práve deje cez našu životnú vieru, nielen cez kresťanstvo per se, teda ako také nejaký ten filozoficko-kultúrny podmas, ale aby sme mali živého Krista neustále v srdci a na mysli. A tým spôsobom boli triezví, teda opäť nejde o to nepiť alkohol, ale vedieť správne zvážiť, čo je čierne a biele, čo je vľavo a vpravo a celú svoje nádej upierať na milosť, ktorú dostaneme, keď sa zjaví Ježiš. Teda celá táto 13 je o tom, aby sme boli tu hore ostrí, aby sme boli tu hore bdelí, aby sme boli tu hore naplnení milosťou Ducha Svätého, lebo tu nejde len o to, akú mám ja schopnosť rozumovú, ale ide o to, čo robí Duch Svätý vo mne. Máme 19:42. Nádej uprite na milosť, ako píše Olga Ružičková. Veľmi správne, toto je veľmi dobrý postreh, lebo všimnite si súvis tých dvoch vecí, ktorý bežne vo svojej mysli akoby nemáme. Áno, teda nádej je niečo, čo človek pokladá, že vychádza skôr z tohto sveta, z neho samého. Že je to čosi, čo potrebujeme pre tento svet. Že je to niečo možno dôležité v istých chvíľach nášho života. Áno, že nádej sa týka niečoho, čo súvisí so zemou, že sa nám bude dariť tu, v tomto pozemskom živote. Ale Peter píše, aby sme nádej upierali na milosť. Teda to je niečo, čo je naozaj z externého zdroja, že je to niečo, čo prichádza preto, že niekto iný chce, aby sme to my mali vo svojom živote. A kto z nás, úprimne povedané, dúfa v niečo, čo nevidí, alebo dúfa teda v niečo, čo byť môže a nemusí. Skôr dúfame v kadejaké koninky a drobnosti, alebo v niečo, čo sa týka naozaj nášho zdravia a pozemského dobra. Ale Pavol píše, aby sa naša teologálna vlastnosť nádeje upínala na milosť Božiu. Upierala. Teda majte nádej, dúfajte v Božiu milosť. Dúfajte, že Boh nie, že sa zmiluje, ale bude vám dodávať osobitné milosti. Osobitným spôsobom s vami bude pracovať. Toto majte nádej. Tieto veci dúfajte. Hľadajte najprv Božie kráľovstvo, ako sa píše, a potom, až potom vám všetko ostatné bude dané. Máme 36 sledovateľov, trvá nám to pre
55 minút tento stream, lebo sme začali s hudbou trošku skorej. Ja keby som začal zase od jednotky, tak tu strávime ďalšiu hodinu a pol. Ale mne sa páči aj v 16, že je napísané buďte svätí, lebo ja som svätý. A poďme od 14. Ako poslušné deti, neprispôsobujte sa takým žiadostiam, ako keď ste boli v nevedomosti. Áno, teda dobre, bojovať musíš, áno, zlyháš niekedy, áno, ale nejde o to, čo sa stalo, ale čo s tým spravíš. Nejde o to, čo cítiš, ale čo s tým spravíš. Nejde o to, či si zlyhal, ale či chceš zlyhať do budúcnosti, alebo nie. A keď nie, tak prečo máš plávať v tom, čo si už spravil zlé? Poď dopredu, nechaj si odpustiť, nechaj sa očistiť. Pretože ten je svätý, ktorý ťa povolal, tak buď svätý aj ty vo všetkom, čo robíš. Pretože keby sa nedalo byť svätý, tak sa nepíše v Biblii, buďte svätí, lebo ja som svätý. To znamená, že keď niekto povie ľudovú múdrosť, ako hovorí pán farár Pričovský, že je to nie ľudová múdrosť, ale ľudová hlúposť, že na tejto zemi nikto nie je svätý, tak potom taký človek má od kresťanstva tak ďaleko ako Azerbajdžan od Hongkongu. Je to ďaleko. Nie, úplne vážne, ako vezmite si, že je to taká sprostosť. Na tejto zemi nikto nemôže byť svätý. Iba Boh je svätý, nikto iný nie je svätý. To je pravda, že iba Boh je svätý. Ale my musíme byť svätí. Pavol nazýva mnohých ľudí v komunite svätými, lebo to znamená, že Božia milosť, Božia prítomnosť je v nich a pôsobí v tomto svete osobitnými čnosťami a milosťami, proroctvom a darmi Ducha Svätého. Buďte svätí, lebo ja som svätý, znamená nevyhnutnosť a nie možnosť. My na tejto zemi svätými byť musíme, lebo inak nebo nedosiahneme. Na to existuje očistec, pretože do neba nejdú dobrí ľudia. Dobrých ľudí je plné peklo, pretože nestačí byť dobrý. Dobrý znamená podľa štandardov zeme, svätý znamená podľa štandardov Boha. A tu na tejto zemi musíme byť svätí, inej cesty niet. A keď si myslíš, že sa to nedá, tak sa nedostatočne pozeráš na Boha a príliš sa pozeráš na seba. Ako to ja dokážem? Viete, ako sa povie ja po latinsky? Ego. No tak prečo máš toľko ega? Pozeraj na neho. Smutok je hriech proti nádeji. Ústavične sa radujeme, píše Jarmila Kováčiková. V Divíne sme všetci svätí, to nechápem. Matúš Magera, náhodného Karabachu. Náhorného Karabachu. Nerozumiem, vysvetliť. Olga Ružičková, ja chcem byť svätá, ale Duch Svätý má čo so mnou robiť. Presne toto je správny prístup. Ďakujem, Janka, za pochvalu Mikiny. Áno, najväčšia love story. Páči sa aj mne. Bolo by to aj obrátiť možno zrkadlovo. Kde to je? Aby sme to videli pekne. Transfer. Nie, teraz to. Každopádne. Nevadí. Pre ľudí je to nemožné, ale Bohu nie je nič nemožné. Správne. Farnosť všetkých svätých. Aha, jasné, jasné. Už chápem, ako sú všetci v Divíne svätí. No vidno, že som odtiaľ práve prišiel. Duch Svätý má čo robiť s každým z nás, Ivanka Slavšťanová, správne. No vynikajúcne. Matúš, snažíte sa mi pomôcť, ďakujem veľmi pekne. Každopádne, poďme sa pozrieť ešte na ďalšie verše, kým máme ešte do tej 8. čas nejaký. Jednotka, dvojka, vopred sme poznaní, to sme vraveli.
Pozrite sa, nech je zvelebený Boh znamená, že ako hovorí Maroš Kufa, sú 4 druhy modlitby. Odprosenie, prosba, vďaka a chvála, a z tých 4 je najvyššia chvála a my sme zvyknutí iba prosíkať. Takže mali by sme možno jedného dňa prestať, možno aspoň na niekoľko týždňov, keď nie mesiacov, prosíkať a možno aj ďakovať, a mali by sme sa venovať aj tým 2 okrajovým modlitbám, odprosovať Boha za svoje hriechy, aj keď to je najnižší spôsob modlitby, ale v prvom rade sa naučiť zvelebovať, vyvyšovať, žehnať Pána a chváliť ho. Pretože Biblia hovorí žehnaj Pánovi a my máme hovoriť žehnám ti, Pane Ježišu, žehnám ti, Bože Otec všemohúci, lebo to je biblické vyjadrenie svojho nadšenia, vyvýšenia a chvály. Nech je teda zvelebený Boh, ktorý nás vzkriesením Krista znovu zrodil pre živú nádej. Teda to, čo sa Ježišovi naozaj stalo, tak to nám dalo nádej. Božia moc nás vierou chráni pre spásu. Všimnite si túto postupnosť. Moc Boha nás chráni prečo? Pre spásu. To sú veci akoby mimo nás. Teda Pán Boh má nejakú moc, chce nás priviesť k nejakej spáse, a medzi tým je naša viera, ktorá potrebuje byť tiež darom od Neho a napojená na Neho, ale my sme tam tiež dôležití v tomto práve. Božia moc nás chráni pre spásu našou vierou. Tou vierou, ktorá vychádza z Neho, keď ho spoznáš. Z Neho. A preto sa radujeme. Teda toto je dôvod našej radosti. Toto. Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych. Boh si zobral ľudské telo. Ježiš je Kristus. Ježiš je pomazaný. Ježiš bol Boh v ľudskom tele, ktorý naozaj zomrel. Naozaj vstal z mŕtvych. A keď pri týchto slovách nechápem, ako sa z toho môžem dokonale radovať, tak si to potrebujem opakovať v hlave, kým mi niečo netrkne. Kým nepríde ten Duch Svätý s tou milosťou a neotvorí mi tie komnaty mysle, kedy konečne pochopím, ja som nemohol doteraz ako pokrstený, pobirmovaný so svätým príjmaním a v kostole sobášený a pomazaný človek, ktorý chodí pravidelne na spovede, na príjmanie, prijať a pochopiť, čo to vlastne znamená byť naradostený z toho, že som spasený, že som zachránený, že Kristus je môj osobný spasiteľ. A keď tu na tejto zemi trpíme, naša viera je vyskúšaná. A vtedy je vzácnejšia ako zlato a striebro. Lebo keď príde Ježiš, tak taká viera, ktorá vydržala cez skúšky, bude oveľa vzácnejšia ako tony zlata. Cieľ našej viery je spása duše. A spása nemá prísť až po smrti, pozor. My potrebujeme byť spasení už tu na zemi. Spása má v gréckom tvare priebehový tvar. V gréckom slove. Túto spásu hľadali a skúmali proroci. Teda všimnite si. Milosť bola už pre nás pripravená a stovky rokov predtým, ako prišla na túto zem cez Ježiša, už o nej vedeli proroci. A Kristov duch bol v nich a Kristov duch hovoril o Kristových utrpeniach a o sláve, ktorá po nich nasleduje. Prečo by sme my mali chcieť byť lepší od svojho pána a majstra? Teda, najskôr je táto zem, ktorá nám prináša akoby nádej na niečo pekné, potom zistíme, že nás dostatočne nenaplňa, trpíme, trápime sa, nie je to ľahké na tejto zemi, napriek tomu do nej prinášame nové pokolenie a snažíme sa žiť čo najkrajší život a aj príjemný na tejto zemi, ale cez všetky utrpenia, keď ich budeme znášať spolu s Kristom a pre Neho, nás čaká dokonalá sláva niekedy na konci. Takže keď Ježiš prešiel tým, že sa narodil, trpel, zomrel, dal z mŕtvych a našiel slávu, prečo my máme byť iní od Neho a netrpieť a netrápiť sa? My sme sa narodili a budeme trpieť a potrebujeme zomrieť a potom nájdeme dokonalú slávu. Keď budeme žiť, trpieť a zomierať s ním. A prorokom bolo zjavené, že nie sebe, ale vám poslúžili tým, čo vám teraz zvestujú hlásatelia evaníliu v Duchu Svetom zoslanom.
v neba, na čo túžia hľadiť anjeli. Čiže proroci, každý kňaz, celá cirkev, všetci svätí, apoštoli a ešte aj anjeli závidia tomu, čo vy teraz dostávate do svojich duší, keď tieto slová napájajú vaše vnútro. Anička sa pýta, prečo spásu duší a nie duše? Pretože sa tu stále myslí na komunitu. Na telo Ježiša, ktorým je cirkev zložená z mnohých ľudí. Marinka Pančíková, do neba len cez kríž. Pozor, to ale neznamená, že len trpieť musíme a že my, kresťania, sme neustáli 7 bolestní trpitelia. A sú svätí, ktorí zažívali ohromné útoky zo strany zlého ducha, pokušení, a nevôle zo strany cirkvi a vlastných rehoľníkov, bratov, sestier. Boli svätci, ktorí zažívali fyzické utrpenia a pritom napríklad svätý Vavrinec, škvarený až do kosti na ohni, zažíva bez anestézy, hej, hovorí, že no, z tejto strany som už dosť upečený, otočte ma na druhú. Akože práve, že inak ako cez kríž to nejde, ale my keď sme spojení s Kristom, tak tie utrpenia sú našou radosťou. My vlastne vtedy vypadáme ako úplní šialenci, ktorí možno nevyhľadávajú utrpenie, nechcú trpieť, ale vedia trpieť. Hej? My, kresťania, by sme mali byť tí, ktorí chápu hodnotu a cenu utrpenia a mali by sme povzbudzovať starých ľudí, chorých ľudí, ľudí v nemocnici, aby neprežívali svoje utrpenie len tak sami. To je smutné, že to tak poviem, ale je to sebecké. Keď ty môžeš vlastne všetko to utrpenie obetovať a tým pádom sa ním nenechať ničiť vnútorne. Heslo zosnulého biskupa Sečku, nie arcibiskupa, Kristov kríž nech nás dokonali. Správne, krúcen Kristi a nos, pánečky, jak to bolo? Musím si to nájsť. Lebo sa mi páči latinčina. Ja som tam študoval a bolo to Crux Christi perficiat nos. Áno, nech nás dokonali. Veľmi pekne napísané, Kristina Belová. ...37 sledovatelia. Prepáčte, bedrá mysle, o to sme hovorili. Ustavične sa radujte, opakujem. Filipanom či Filemonovi. Majka, keď píšete skratky, treba si skontrolovať. Lebo Fil je, myslím, list Filomenovi a to, čo píšete, myslím, v liste Filipanom, to je FLP sa píše. V pohode, Kristína. Ako poslušné deti neprispôsobujte sa žiadostiam, ale buďte svätí. Pán Boh nenadrža osobám, žite v bázni. Lebo viete, že ste boli vykúpení krvou Krista. On bol vyhliadnutý vopred, ešte pred stvorením sveta, zjavil sa v posledných časoch kvôli vám, čo skrze neho veríte Boha. Všimnite si, existujú tí, čo veria v Boha a existujú tí, čo veria v Boha skrze Ježiša. A to by sme mali byť my. My sme totiž spoznali Boha, akého Židia predtým nepoznali. Ktorý ho vzkriesil z mŕtvych, dal mu slávu, aby sa vaša viera a nádej upínali na Boha. Čiže znova, viera a nádej sa môžu upínať na trojjediného Boha, keď spoznáme Boha cez druhú osobu, ktorá nám zjaví, že v Bohu je viac osôb a pritom je to jeden Boh. My spoznáme Otecka cez Syna v Duchu Svetom, ktorý nás naplňa a staneme sa jedno s nimi, lebo sme naštepení, adoptovaní do tej rodiny Božích synov a dcér. Naša duša bude očistená, keď budeme poslušní pravde o nás a pravde, ktorou je Ježiš, aby sme mohli mať bez pokrytectva bratskú lásku a navzájom sa milovali vrúcne. Lebo sme sa nie z porušiteľného semena znovu zrodili, ale z neporušiteľného. A tu si všimnite,
Každý vie, čo je semeno, viete, čo je mužské semeno a viete, že to semeno môže vyschnúť, tak ako všetko biologické na tejto zemi. A Peter to vie tiež a preto hovorí, že my sme teda už nie narodení z chlapského mužského semena zasadeného do našej matky, hej, ale že existuje isté semeno, ktoré nikdy sa nedá porušiť, vysušiť a že to slovo, ktoré hovorí Boh, každé jedno slovo, ktoré vyšlo od Ježiša, alebo cez Svätého Ducha. Každé jedno slovo, ktoré vychádza od Boha, ako od osoby, od prvej až po tretiu, je semeno, ktoré má potenciál zmeniť celý môj život alebo celý vesmír. A to slovo je živé a večné a plodné, nekonečne plodné. Lebo každé telo je ako tráva, to je znova to, čo som pred chvíľou hovoril o tom semene, že tráva uschne, kvet odpadne, ale Pánovo slovo trvá na veky. Takže toto je to, čo by sme si my mali, dá sa povedať, vážiť, pretože sme vlastne bez vlastných zásluh zdedili a získali niečo, čo sa vyčísliť peniazmi nedá. A je nám to dávané zadarmo. A naše životy sa môžu meniť a môžu byť prekvasené. A ja vám ďakujem za prítomnosť. Už je vás 34 sledovateľov. A ja vám žehnám. A ja som rád, že ste tu boli. A ja vám ďakujem za vašu lásku a za vašu prítomnosť. A ja vám žehnám. A ja vám chcem pustiť ešte na záver Aďu, lebo vraj má Andrea Plobišová z Brezda ešte nejakú pesničku na internete. Takže vám ju pustím, ja vás tesne predtým ešte požehnám. Spravíme si malú modlitbovú diskotéku. Fajn. Môžete ešte niečo napísať, napríklad, že ste boli radi, že ste tu boli. Ježiš, Ty môj kráľ a Boh a Pán a majster a priateľ a dokonalá láska. Ja ťa prosím, aby títo ľudia, ako povedal dnes pán Fričovský, neutekali z boja, ale aby vedeli byť takými zasadenými, silnými prútmi, ktoré držia spolu. A v tejto zemi so zdravým rozumom, aby neprepadali panike, aby neprepadali konšpiračným teóriám. Ja každému jednému z týchto sledovateľov úprimne a zo srdca žehnám, aby boli tvojimi. Ja ti ďakujem za to, akí sú krásni a voči tebe, ako ťa hľadajú, ako po tebe túžia. Požehnaj, prosím, všetkých, aj je to Anička Hášková, že lásku bez kríža nenájdeme a kríž bez lásky neunesieme, lebo kríže máme nie s láskou. Prosíme ťa, požehnaj osobitne každého človeka, ktorý tu bol, Mariku, Aničku, Máriu, Kristínu, Johanku, aj druhú Majku, aj Oľku a Matúša, Janku, Jarmilu a Kristínu, Paľka, Ivanku. Osobitne ti dávam naozaj tých, ktorí teraz majú ťažké obdobie. Požehnaj ich, prosím, žehnám ťa, každého jedného z vás, teba osobne z diváka tejto biblickej hodiny. Nech si pozrieš túto biblickú hodinu aj o rok, o 5 rokov. Si vedel, že tu a teraz Pán Boh vie, čo potrebuješ vtedy a tam. Žehnám ťa v mene Ježiša Krista, v mene jediného Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Noste radosť, prosím vás. Noste radosť. Treba aj úška nosiť na ústa. Úško nos ústa, rúško nos na ústa. Ostávajte v pokoji.
Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmážeš krvou z tvojich rán. Spasenie život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmážeš krvou z tvojich rán. Spasenie v tebe mám, nikto nemôže mi vziať, čo mi dávaš sám. Dnes už viem,
nikto